Ahojte, kým začnem čítať túto knihu Modrý papľuch od Miloša Kratochvíla, vám chcem povedať, že som si vytvorila ešte také krátke videá. Budem ich vytvárať viacej. Mám pripravené do budúcna, čo chcem ešte povytvárať. Poznáte tento Tetris, to bolo také krátke video o tom, že vlastne sa musia vyskladať, zaplniť tá plocha z týchto kartónových vajíček a máte k dispozícii svoje výtvory. Takéto si môžete povytvárať. A pekne sa to jedno do druhého skladá a zapadá. Ďalšie video bolo o tom, že si nakreslíte tvár na výkres alebo na papier. Vytvoríte si takúto kocku, kde sú takéto rôzne čiarky. Kocka sa vlastne hodí a dieťa by malo nakresliť ten útvar a vyplniť tak vlasy na tváričke. A teraz alebo za chvíľku natočím knihu Modrého papľucha. Jedna z najlepších alebo najobľúbenejších mojich, tak ako bola Mortina. Zatiaľ čau.